Celovečerný film za 13 eur. Nemožné? Ukážeme vám, že sa to dá. Všetko má pod palcom 13-ročný filmár. Nakrúcenie vyvrcholilo na Starobylom hrade a my sme boli pri tom. Modrokamenský hrad tu stojí 870 rokov. Na filmové ateliéry sa ale zmenil poprvýkrát. Za týmito dverami sa začína Alicina, ríša divov. Alica v krajine zázrakov má byť celovečerný film. Vypočítal som to na hororových 2,5 hodiny, ale je to môj taký veľkofilm. Dominik má 13 rokov a filmárčina ho celkom opantala. Je režisérom, scenáristom, kameramanom, hercom a dokonca aj kostýmerkou v jednej osobe. Šiť je dosť náročné pre mňa, ja preto som chlapec, tak šiť nešijem, ale s takú tamnou pištoľou si to všetko lepím. Na svojom filme pracuje s asi 20-členným štábom. Medzi hercami má aj svoju producentku a manažéra. Za to som producentka, lebo som tam dala akože peňažky. Koľko si dala? 13 euro. Akcia. Ja som aj herec, nakedy požičiavam Dominikovi rekvizity a takéto priestory mu vybavujem. Najvyťaženejším hercom je kamarát Maťo. Dostal štvorúlohu. Na režiséra prezradil aj niečo z jeho manierov. Veľmi dobrý, akurát, že raz po mne hodil mačku. Živú? Živú, on má takého malého kocúra. Mačku po ňom síce nehádžem, ale prehádžem, keď sa zabáva s mačkou. Špeciálnym hosťom filmu je profesionálna herečka a učiteľka, ktorá je zároveň jedinou dospelou v celom projekte. Ja som možno zo začiatku problém mala, alebo som mala snahu režírovať jeho režiu, ale neskôr som pochopila, že je to len a len jeho projekt a plní si nejaký sen. A toto je už Dominikové domáce kráľovstvo. Tu po večeroch svoj film strihá, píše scenáre a vymýšľa grafiku. Toto je nová upútavka na Alicu v krajine zázrakov. Je tu niekto? Mladý filmár dúfa, že s Alicou zaboduje pri príjimačkách na strednú školu. Budeme mu teda držať palce. Lenka Stanková, Televízia Markíza.